a siráreň v Dubníku je súčasťou na seba nadväzujúcich stavieb, ktoré sledujú jediný cieľ – priniesť kvalitné mliečne výrobky na pulty obchodov združenia Farm Foods. Maštaľ pre 650 kusov dojníc je jedna z najmodernejších na Slovensku. Z maštale sa zvieratá dostanú prepojovacou chodbou do modernej dojárne s paralelnými stoiskami pre 36 dojníc. Čerstvé mlieko tečie potrubím z dojárne rovno do mliekárne. Budova mliekárne a sirárne je umiestnená medzi maštaľou a dojárňou a časť zrecích miestností na síri je umiestnená v pivničných priestoroch pod budovou dojárne. Výstavba mliekárne začala na začiatku roka 2016 v priestore medzi novým ustajnením pre dojnice a novou dojárňou. Inštalácie technológií boli spustené v polovici roka 2016 a po ich ukončení a dôslednej technologickej a dokumentačnej príprave bola mliekáren siráren Dubník v decembri 2016 schválená štátnymi orgánmi do skúšobnej prevádzky a bolo jej pridelené schvaľovacie číslo 47147. Mliekáreň je dimenzovaná na spracovanie 20 000 litrov čerstvého slovenského mlieka denne. Sortiment mliečnych výrobkov z mliekárne a sirárne Dubník pokrýva takmer kompletnú škálu mliečnych výrobkov pre denné použitie aj na výnimočné príležitosti. Výlučne čerstvé mlieko je ihneď spracované do následovných skupín výrobkov. Čerstvé konzumné mlieko, vyrobené z kvalitného krávskeho mlieka, upravené pasterizáciou a homogenizáciou. Zakysené mlieko a kefír. Mlieko naočkované smotanovou, prípadne kefírovou kultúrou, ktoré zrejú vo fermentačných tankoch a následne sú plnené do konečného obalu. Jogurty, kyslé smotany a smotanové dezerty. Z prvotriednej smotany a mlieka po naočkovaní živou kultúrou fermentujú v nádrži alebo v obale. Naše ochutené jogurty sú absolútne výnimočné použitím ochutení bez akýchkoľvek prídavných látok. Žiadne pektíny, arómy, farbivá, žiadna kyselina citrónová, žiadne konzervanty. Len čisté ovocie, cukor, med, prípadne pravá čokoláda. Podobné iné na trhu nenájdete. Kombinácia chutí jemného krémového jogurtu a chuti pravého ovocia ich robí výnimočnými. Ale že nie sú tak krásne farebné ako pastelky? Samozrejme, že nie, pretože sme ich neprifarbili. Sú tak pekne farebné, ako pekne farebné je aj samotné ovocie. Tieto špeciálne ochucujúce zložky, džemy, sú vyvinuté špeciálne len pre nás, našim partnerom z projektu Farm Foods, ktorý sa zaoberá výrobou ovocných džemov. Tvarohy, tradičné tvarohy vyrobené zahriatím mlieka po fermentácii. Maslo, vyrobené v diskontinuálnom zmaselňovači zo sladkej alebo kyslej smotany. Zrejúce syry, vyrobené vo výrobníkoch syra, zalisované v lisoch, nasolené v soľných roztokoch a vyzreté na bukových poliach v prísne kontrolovaných podmienkach. Tavené syry a termizované nátierky, vyrábané z vlastných surovín ako sú syr, tvaroh, smotana a maslo pomocou tavičky. Balenie hotovej brinze a výroba brinze a brinzových výrobkov zo skladovaného ovčieho syra. Spracovaná brinza a skladovaný ovčí syr, ktoré boli vyrobené v brinziarni Turček v partnerskej farme projektu Farm Foods. Hlavnou myšlienkou pri tvorbe sortimentu mliekárne bolo vyrábať tradičné výrobky na moderných a inovatívnych zariadeniach, ktoré by neobsahovali žiadne tzv. Éčka, pokiaľ to nebude výslovne nutné z pohľadu povahy výrobku, tak ako je to napríklad pri tavených syroch, ktoré bez taviacich solí nie je možné vyrobiť krémové. Tieto zariadenia spĺňajú vysoké štandardy z pohľadu technologickej kvality, ako aj z pohľadu hygieny výroby a zdravotnej bezpečnosti výsledného produktu. Všetko mlieko spracovávané v mliekárni je pasterizované, aby bola zabezpečená aj absolútna zdravotná bezpečnosť pre konzumentov. Výroba je rozdelená do nasledovných technologických celkov. Pasterizačná stanica. Pasterizácia mlieka a jeho štandardizácia, čo je úprava tučnosti a iných parametrov v surovine pre konkrétny výrobok. Taktiež je tu možné mlieko homogenizovať, čím sa zabezpečí, že v produkte nám nebude vystupovať na povrch tuk alebo srvátka a produkty budú mať lepšiu konzistenciu bez vád. Zrecie nádrže. Celkový počet 3x1000 litrové a 2000 litrové nádrže slúžia na prípravu a fermentovanie jogurtov, zakysaných mliek a iných kyslomliečnych produktov. Zmaselňovač. Výroba masla zo sladkej alebo kyslej smotany. Tavička. Zariadenie pre výrobu tavených a termizovaných výrobkov. Cirárske výrobníky a lisy.
výroba syra a tvarohov, lisovanie syrov do konečných tvarov, bochníky. Soľné vane slúžia pre solenie syrov v slanom roztoku. Zrecie komory a regály. Zrenie syrov prebieha na krásnych bukových regáloch uložených v zrecích skladoch s presne kontrolovanými podmienkami, kde syry získavajú svoje vzhľadové a chuťové vlastnosti. Fermentačná komora. V presne nastavených tepelných podmienkach môžu výrobky v obaloch fermentovať a získavať svoj vzhľad a chuť. Chladiareň tvarohov. Pre zachladenie tvarohov a zvýšenie ich kvality. Plniace zariadenia. Plnička do PET fliaš, plnička kyslomliečnych produktov do fliaš alebo gastrobalaní, plnička do sáčkov, plnička kyslomliečných produktov do kelímkov, plnička tavených syrov a nátierok do kelímkov. Krájacie a baliace zariadenia. Slúžia pre krájanie syrov a balenie mnohých výrobkov do ochrannej atmosféry alebo vákuovo. CIP stanica. Z anglického Cleaning in Place. Slúži na dokonalé vyčistenie a dezinfekciu potrubí, nádrží, plničiek a iných zariadení z jedného miesta pomocou rýchlo prúdiacich horúcich roztokov s presne určenou koncentráciou čistiacej látky. Takto sa dosiahnu veľmi prísne hygienické limity a čistota produktov, čím sa udržiava vysokohygienický štandard výroby a výrobkov. Chladiarne. Slúžia pre vychladenie a uskladnenie výrobkov a surovín. Súčasťou mliekárne je aj kompletné sociálne zariadenie pre pracovníkov, ktoré poskytuje podmienky pre dodržanie maximálnych hygienických štandardov, pracovného prostredia a samotnej výroby. Každý zamestnanec musí pri vstupe do výroby prejsť viacerými zónami, kde v prvej si vyzlečie svoje súkromné oblečenie, prejde cez umýváreň do čistej zóny, v ktorej sa oblečie do čistého oblečenia, nasadí si pokrývku hlavy, umie a vydezinfikuje ruky a až následne môže vojsť do pracovného priestoru výroby. Všetci zamestnanci musia absolvovať zložité hygienické, bezpečnostné a technologické školenia, na konci ktorých sú otestovaní. Ďalšie školenia musia prebiehať aj naďalej v pravidelných intervaloch, aby bola zabezpečená stála a vysoká technologická a hygienická znalosť všetkých zamestnancov. Súčasťou budovy mliekárne Syrárne Dubník je aj logistické centrum slúžiace pre projekt Farm Foods. Logistický sklad pozostáva z 2 samostatných chladených skladov s rozlohou približne 100 m2, chladenej manipulačnej chodby a z 2 expedičných rámp s hygienickými rukávmi. Do tohto skladu sú zvážené výrobky zo všetkých zúčastnených výrob v projekte Farm Foods, ktoré sú v debničkách pripravené pre jednotlivé predaje. V logistickom centre sú tieto debničky premanipulované do skupín pre jednotlivé predajne a rozdelené na chladené autá podľa ich zásobovacích trás.